V 16 rokoch bola na vrchole svojej kariéry a rozhodla sa skončiť. O pár rokov sa vrátila ako alternatívna girly s piercingom, odfarbenými vlasmi do športu plného elegancie a tradícií a vyhrala olympijské zlato. Ahoj, ja som Luc a toto je príbeh vrcholovej športovkyne Alici Liu, ktorá momentálne prepisuje pravidlá moderného krasokorčľovania. Alica Liu sa narodila 8. augusta 2005 v Kalifornii. Vyrastala v rodine čínskeho pôvodu, nakoľko jej otec Arthur Liu je právnik a politický aktivista, ktorý emigroval z Číny do USA ako mladý študent. He immigrated all the way here and built his life. Like he left everything back in China. Alica vyrastala s niekoľkými súrodencami, bolo ich dokopy až 5. Krasokorčuľovanie sa v jej živote objavilo pomerne skoro, keď ako 5-ročná išla poprvýkrát vyskúšať korčuľovanie na ľade. Pravili tak na verejnom klzisku v Oaklande, išla tam teda s otcom a keď videl vlastne jej otec, ako ju tento šport baví, tak ju potom prihlásil na nejaké skupinové lekcie. A práve tam si tréneri práve všimli, že Alica napreduje oveľa rýchlejšie než ostatné deti a preto ju vlastne pomerne skoro títo tréneri presunuli zo skupinových tréningov do individuálneho tréningového plánu. Následne sa zapojila do miestneho klubu a začala trénovať, korčuľovať aj súťažne. Už v detských kategóriách bolo jasné, že Alica patrí medzi výnimočné talenty. Jej kariéra sa dramaticky zmenila v sezóne 2018-2019, keď sa ako 13-ročná kvalifikovala na americký šampionát. Stala sa tam totiž najmladšou víťazkou amerického šampionátu v histórii, prvou americkou korčuliarkou, ktorá v súťaži úspešne skočila trojitý axel a jednou z mála žien na svete, ktoré zvládli aj štvoritý skok. V tom čase technicky náročné prvky boli doménou najmä ruských junioriek, tak vlastne Alica prinášala opäť nejakú technickú náročnosť aj do toho amerického ženského krasokorčuľovania. Jej víťazstvo v roku 2019 bolo o to významnejšie, že prekonala rekord držaný legendárnou americkou korčuliarkou Tara Lipinski, ktorá sa v roku 1997 stala najmladšou majsterkou Spojených štátov vo veku 14 rokov a o rok neskôr získala zlatú medailu na zimných olympijských hrách v Nagane, čím sa teda zapísala do histórie ako najmladšia olympijská víťazka v ženskom krasokorčuľovaní. Tento rekord na americkom šampionáte zostal neprekonaný viac než 20 ročia, až kým ho v roku 2019 neprelomila Alica Liu. Tá totiž získala titul ešte v mladšom veku, teda v 13 rokoch a stala sa tak najmladšou majsterkou v Spojených štátoch amerických. Pribúdajúcim vekom sa tak Alica presúvala z juniorských kategórií do seniorných kategórií a toto obdobie alebo tento prechod býva v krasokorčuľovaní často náročný, pretože sa vlastne aj mení to telo človeka a z detského už do dospelejšieho a menia sa vlastne proporcie, rozloženie, výška, celkovo ten človek sa mení a a práve aj tieto zmeny môžu ovplyvniť napríklad techniku skokov. Krasokorčuľovanie na vrcholovej úrovni totiž prináša aj veľký tlak na výkon a ideálne telo alebo nízku váhu a práve to môže viesť napríklad aj k narušenému vzťahu k jedlu a aj k vlastnému telu či k vyhoreniu, a to najmä u mladých športovkýň a športovcov. Napriek tomu dosiahla Alica niekoľko významných úspechov. Najväčším úspechom jej kariéry sa stala bronzová medaila na World Figure Skating Championship v roku 2022 a tým sa stala aj prvou americkou medailistkou na majstrovstvách sveta po niekoľkých rokoch. Stala sa taktiež jednou z najmladších medailistiek svojej generácie. V tom istom roku reprezentovala USA aj na zimnej olympiáde 2022, kde sa umiestnila v prvej desiatke. Alica Liu v apríli 2022, keď má 16 rokov a je takmer na vrchole svojej kariéry, oznamuje, že s krasokorčuľovaním končí. Oznámila to verejnosti cez príspevok na Instagrame a napísala, že začala korčuľovať, keď mala iba 5 rokov, takže na ľade strávila približne 11 rokov, ktoré opisuje ako intenzívne obdobie plné dobrých aj náročných momentov. Pomína, že počas tejto kariéry si vytvorila množstvo priateľstiev a zážitkov, na ktoré bude spomínať celý život. Zároveň priznala, že nikdy nečakala, že sa jej podarí dosiahnuť toľko úspechov a že je veľmi šťastná a spokojná s tým, kam ju krasokorčuľovanie doviedlo. Na rozdiel od mnohých športovcov, ktorí často končia kariéru kvôli zraneniam alebo neúspechu, Alica vlastne končí v podstate na vrchole svojej kariéry. Média interpretovali jej rozhodnutie ako kombináciu niekoľkých faktorov, medzi ktoré patrilo obrovské mentálne vyčerpanie, skorý začiatok kariéry, ale aj obrovský tlak tohto elitného športu a taktiež taká túžba zažiť úplne také obyčajné detstvo, mať taký ten obyčajný život tínedžera. Jej rozhodnutie ale jednoznačne otvorilo aj diskusiu o duševnom zdraví športovcov, podobne ako to bolo pri Simone Biles alebo Naomi Osaka. Dnes Alica odkrýva práve tú odvratenú stránku toho
toho vrcholového športu krasokorčuľovania, aké veľmi náročné to bolo a prečo práve došlo k ukončeniu kariéry. Spomína, že krasokorčuľovanie bol celý jej svet a nepoznala takmer nič iné. Celá jej identita bola vlastne ja som vrcholová krasokorčuliarka a taktiež od istého momentu prešla z klasického vyučovania na homeschooling, teda učila sa z domu. V rozhovoroch taktiež spomína, že mala veľmi striktný tím trénerov. Hovorí taktiež o veľmi prísnom tréningovom režime, o tom, že nemala takmer žiadne rest days, že bola vlastne každý deň na ľade a trénovala. Aj tým okrem toho, že kontroloval tréningy, choreografie, oblečenie, make-up, tak veľmi prísne kontroloval aj jej stravu a v niektorých prípadoch jej dokonca obmedzoval aj piť. But you were literally told like you can't drink water, you can't, like everything was monitored, everything was controlled. Yes, yeah, it was crazy because like they were like, well, water weight, you shouldn't drink water, you should gargle it. Yeah. Kvôli tréningom a renomovaným trénerom častokrát aj cestovala a dochádzala inde a stávalo sa, že často keď bola v nejakom tréningovom programe, v nejakom tíme, tak bola aj úplne sama na nejakom novom mieste. Dostala sa napríklad do bodu, keď počas covidu v podstate celý jej život a celé jej dni trávila iba na ľade, kde dokonca tým, že bol covid, nemohla mať ani okolo seba tým trénerov, takže korčuľovala iba sama, úplne izolovaná. Krátka pauza, ak sa ti toto video páči, určite mi nezabudni dať odber. Je to pre mňa najväčšia forma podpory. Veľmi mi tým pomôžeš, veľmi ma tým podporíš, veľmi ma tým motivuješ a teraz naspäť k Alice. 15 alebo 16 ročná, sama v meste, kde nikoho nepoznala, kde nemala žiadnu rodinu, kde v podstate nemala okolo seba ani tým trénerov a ani sa s nikým nemohla stretávať, pretože bola karanténa, tak celý jej deň vyzeral tak, len si ráno zavolala Uber, ktorý ju odviezol na ľad, tam celý deň trénovala a potom sa večer odviezla Uberom naspäť domov. And how many hours a day were you skating at that point? I would just stay at the rink all day. I would just eat lunch there and then continue training in the afternoon. A celé toto odlúčenie, nastavenie, osamelosť, tlak na výkon jej spôsoboval už časom obrovskú nechuť k tomu športu a chcela s tým jednoducho skončiť. Mala pred sebou ešte šampionát a olympiádu a jediné, čo ju v podstate poháňalo dopredu, bolo to, že si chcela akoby splniť nejaký sen svojho mladšieho ja a chcela ešte ísť teda na šampionát so svojou kamarátkou, s ktorou sa často stretávala na pretekoch a myslím si, že spolu aj trénovali. To boli vlastne jediné dôvody, ktoré ju hnali dopredu, ale v podstate už len trénovala preto, aby si splnila túto položku na to-do liste a mohla jednoducho skončiť a dať si pauzu. Spomína taktiež, že keď v roku 2022 skončila olympiáda, tak bola extrémne šťastná, pretože si povedala, že konečne teraz môžem skončiť a celé si to vlastne naplánovala. Nikomu o tomto rozhodnutí nepovedala, pretože nechcela, aby ju niekto od tohto rozhodnutia odhováral a bola si istá, že by ju nejakým spôsobom chceli prehovoriť a ešte udržať v tomto športe. Preto radšej o tom nikomu nepovedala. Toto rozhodnutie zverejnila až Instagramovým postom. Keď Alisa oficiálne ukončila svoju kariéru, v podstate sa nevenovala žiadnej jadrovej fyzike, ale akoby dovolila si žiť život a hovorí, že veľmi veľa času trávila so svojimi kamarátmi a že v podstate to bolo všetko, čo robila. To obdobie toho tvrdého trénovania s prísnymi podmienkami malo na ňu tak negatívny efekt, že niektoré spomienky vyslovene vytesnila. And I've heard you say that you don't actually have a lot of memories from that time. Yeah, I blocked them out for sure. It kind of feels like every time I see a clip of it, it's like I'm watching a movie. I know that's me, but it's like I'm seeing what everyone else is seeing. Taktiež hovorila, že dlhú dobu potom, čo ukončila oficiálne svoju kariéru, mala problém vôbec prechádzať ulicami okolo klziska, pretože to bolo pre ňu jednoducho nepríjemné a do nejakej miery traumatizujúce a radšej sa mu vyhýbala. Počas svojej pauzy, ako sa teda venovala svojim kamarátom a voľnému času a užívala si voľno, začala aj študovať na vysokej škole a mimo to sa teda aj vydala na jeden výlet s kamarátmi, kde sa naučila aj lyžovať. Veľmi sa jej zapáčil akoby ten pocit rýchlosti, ten adrenalín, ktorý v tomto športe akoby prichádza a uvedomila si, že aj ten adrenalín zažívala počas práve krasokorčuľovania a že ten pocit jej veľmi chýba. Keď sa vrátila domov z tohto lyžiarskeho výletu, chcela lyžovať opäť a chcela opäť zažívať ten pocit rýchlosti a adrenalínu a tak sa vlastne zamýšľala a povedala si, že podobné pocity mala aj práve pri korčuľovaní. Rozhodla sa preto po tuším 2 rokoch opäť postaviť na ľad, ale nebolo to pre ňu úplne jednoduché a preto si tam zobrala aj svoju kamošku ako mentálnu podporu
a sama hovorí, že bez nej by to asi nezvládla, v zmysle, že by sa tam neodvážila ísť sama. No a práve keď sa postavila na ľad, tak sa jej vrátili spomienky na to a uvedomila si, čo všetko na tom športe má rada a bez takého tlaku súťaženia, že tam len jednoducho je a korčuluje to, čo chce a začala postupne na ten ľad chodiť častejšie a častejšie. Ako čoraz viac korčuľovala v podstate za svojich vlastných podmienok bez nejakého obmedzenia, uvedomila si, ako ju ten pohyb a sám šport veľmi baví a naplňa. Postupne sa objavila aj myšlienka, že návrat na súťažnú scénu by bol možný, ale tento raz by to muselo byť iba za jej podmienok. I get to pick my own program music. I get to help with the creative process of the program. If I feel like I'm skating too much, I'll back down. If I feel like I'm not skating enough, I'll ramp it up. No one's gonna starve me or tell me what I can and can't eat. Na ľad sa tak vrátila oveľa autentickejšia a namiesto klasického, dokonalého krasokorčuliarskeho imidžu priniesla aj kúsok alternatívnej estetiky, teda mala piercing, ktorý si spravila sama so sestrami, mala odfarbené vlasy, pričom každý pruh tých odfarbených vlasov symbolizoval jeden rok jej života a aj jej kostýmy boli odvážnejšie, boli menej tradičné než tie, na ktoré je tento šport zvyknutý a práve tým Alisa ukázala, že krasokorčuľovanie nemusí byť vždy len uhladené a dokonale kontrolované a môže byť aj alternatívne, osobné, kreatívne. Sám aj tréner Alisy tvrdí, že vidí veľké zmeny v prístupe. A tak je teda už v plnom tréningovom a súťažnom nasadení, ale tentokrát korčuľuje nie preto, aby naplňala očakávania druhých, ale pretože tento šport miluje a aj na olympiádu ide vlastne bez nejakých nárokov na medailu, ale chce si tam v prvom rade užiť a chce akoby odovzdať kúsok svojho umenia a svojho predstavenia a zanechať nejakú emóciu na publikum. Na zimných olympijských hrách 2026 dosiahla Alisa najväčší úspech svojej kariéry. V individuálnej súťaži žien získala olympijské zlato. Týmto víťazstvom ukončila 24-ročné čakanie Spojených štátov na olympijské zlato v ženskom krasokorčuľovaní od triumfu Sarah Hugh v roku 2002. Zaujímavosťou je aj, že vlastne vo svojej víťaznej voľnej jazde mala na sebe aj oblečené zlaté šaty. Mnohí športovci totiž veria, že nosiť zlatú farbu pred vyhlásením výsledkov môže priniesť smolu a Alisa ale tento nepísaný zvyk prelomila a vliekla si zlatú a aj zlato vyhrala. Keď Alisa získala zlato, médiá si okamžite všimli, že jej víťazstvo nebolo výnimočné len technicky, ale aj akoby nejakým vyžarovaním aj atmosférou, pretože komentátori často zdôrazňovali, že z jej vystúpení vyžarovala viditeľná radosť korčuľovania, že sa jednoducho stále usmievala, že z nej nebol cítiť nejaký krč alebo tlak alebo strach zo zlyhania. Práve naopak. Vždy, keď bola na ľade Alisa, priniesla obrovskú radosť a rozžiarila v podstate celú sálu. Tento prístup mal aj širší dopad na vnímanie celkového športu krasokorčuľovania, nakoľko svojou cestou ukázala Alisa, že tento šport nemusí byť len o dokonale kontrolovanej technike a o perfektnom uhladenom nejakom vizuálnom štýle. Jej olympijské víťazstvo ukázalo, že jednoducho kariéra, či už športovca alebo úplne iná kariéra v živote a nemusí byť lineárna a niekedy práve pauza nie je definitívnym koncom, ale to, čo potrebujeme, aby sme sa vrátili možno ešte v lepšej kondičke, v lepšom stave, jednoducho silnejší. Ja osobne si z toho príbehu určite beriem to, že nie všetko, čo robíme, musí byť o nejakom výkone, o nejakej produktivite, ale že môžeme robiť veci len preto, že ich máme radi, len preto, že nám robia radosť. Daj mi vedieť, čo momentálne robíš len tak pre radosť ty, či máš nejaké staré hobby, nové hobby, čo ťa jednoducho momentálne baví najviac. A ďakujem krásne, že si pozrela toto video. Určite mi nezabudni dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom. Maj sa krásne.